Každý človek už od malička by mal ovládať, čo to o záchrane ľudského života, lebo samozrejme nevie, kedy sa a kde dostane do akej situácii. Schválne som povedal mal, pretože asi skúsenosti záchranárov sú práve iné, možno až opačné. No a to bude práve našou dnešnou témou a ja som rád, že v Žarnovici vzniklo jedno takéto občianske združenie, ktoré sa práve týmto zaoberá, teda jednoducho povedané záchranou ľudských životov. No a ja mám práve dvoch, ja neviem, konateľov alebo majiteľov tohoto občianskeho združenia pred kamerou. No a prvá moja úplne elementárna otázka, čo vám to napadlo založiť takéto občianske združenie? Takže prvá pomoc a jej poskytnutie by malo byť vlastne základom každého alebo základom vzdelania každého z nás, pretože poskytnúť adekvátne prvú pomoc nie je len vytočiť číslo 155 a potom z miesta odísť. Znamená to to, že ten človek by sa mal postaviť k tomu postihnutému alebo k tomu, čo potrebuje pomoc tak, aby mu po prípade vedel zakloniť hlavu, vedel mu ošetriť zlomeninu, vedel mu ošetriť poranenie krvácajúce, alebo v prípade by ho vedel nejakým bezpečným spôsobom vytiahnuť z vozidla, ak by to bolo teda nutné. No a stačilo hovoriť, alebo niečo čo také. Máte ako, ja som teda asi nepovedal, že ste profesionálni záchranári, tak čo vám to teda napadlo? Máte pocit, že sa to nedeje, že to tí ľudia nerobia? No z veľkej väčšiny výjazdov, na ktoré chodíme, je tak 70-80% ľudí nevie poskytnúť adekvátne tú prvú pomoc. Stane sa veľakrát to, že niekto niekomu zavolá, tu pred mojou bytovkou leží človek a potom v kľude odíde niekde preč a viac sa o to nestará. Mm-hmm. Alebo sú vlastne tie vžité také poskytovania prvej pomoci, ktoré už vlastne neplatia, ako napríklad s tým krvácaním z nosa, kedy sa robí opačný postup a ten efekt tej prvej pomoci sa vlastne len zhorší. A napríklad veľkým takým neduhom alebo takou neveľmi dobre poskytnutou prvou pomocou je poskytovaná prvá pomoc napríklad pri epilepsii, kedy tí ľudia všemožne sa snažia tým ľuďom, ktorí trpia epilepsiou, majú epileptický záchvat, strkať niečo do úst, vyťahovať im jazyky alebo podobne. Narobia tým väčšie problémy aj tomu postihnutému, aj sebe, môžu si prísť oprsty tým, že ten človek je v krči a odrezne im tie prsty. To znamená, že majú problém to, že nemajú prsty a ten človek má ďalší problém, nie len, že má krč, ale ešte má niekoho cudzieho prsty v ústach, čiže sa môže kľudne zadusiť. Čiže toto všetko vás v podstate trápilo a preto ste založili nejaké združenie? Toto nás trápilo a vlastne chceli sme edukovať ľudí a posunúť ich niekde vyššie. To znamená, že našim cieľom bolo to, že keď niekde prídeme niekde na adresu, tí prví poskytovatelia prvej pomoci sú ľudia, ktorí sú na adrese. To znamená, že sú vlastne rukami a nohami nás, predloženými rukami a nohami nás a vlastne oni poskytnú tú prvú pomoc tým ľuďom, ktorí ju potrebujú. Vlastne oni sú tí prvotní hrdinovia pre tých ľudí. Dobre, a čo je teda náplňou toho vášho občianskeho združenia? Našou náplňou je edukovať ľudí, poučiť o to, ako majú poskytnúť adekvátne prvú pomoc, ako majú komunikovať s operačným strediskom, ako majú komunikovať so záchranármi, so záchrankou. Čiže ste, dá sa povedať, takí školiaci pracovníci, ktorí chodíte od domu k domu a školíte? Skôr tieto školenia prebiehajú inou formou. Vlastne spustili sme projekt Puls deťom, vlastne kde sa snažíme základy tej prvej pomoci vštepiť deťom, či už v predškolskom alebo v školskom veku. Uh-huh. Deti sú takí vďační poslucháč, radi sa pýtajú, radi skúšajú, všetko ich zaujíma. Vlastne snažíme sa vypestovať nejakú takú tú novú generáciu ľudí, ktorú ich bude zaujímať osud človeka, ktorému sa niečo stalo, alebo vlastne budú vedieť poskytnúť prvú pomoc a nebudú chodiť len tak, že niekomu sa niečo stalo a zaobídu ho oblúkom. Mm-hmm. Alebo tak. Čiže také základy o vás, kde, teda odkedy ste, kde existujete, kde máte sídlo, čo môžu ľudia od vás žiadať, kto môže, odkoľko, do koľko rokov ste teda ochotní ísť a prísť, školiť a podobne. Takže myšlienka vzniku
takejto organizácie vzkresla asi pred 2 rokmi, keď sme si povedali, že by sme s týmto vedeli niečo spraviť a sme ochotní s tým niečo spraviť. Aj napriek tomu, že sme profesionálni záchranári, máme dokončené vysokoškolské vzdelania, máme odrobené určité roky praxe, museli sme si spraviť vlastne kurz prvej pomoci, ktorý pre nás znamená len to, že dostaneme na nejaký papierik pečiatku, že vlastne môžeme chodiť školiť, aj napriek tomu, že to už dávno vieme a vieme, a ako to postupovať a robíme to. Dennodenne. Životy. Takže takto to začalo, spravili sme si kurz, potom sme viedli strašný boj s byrokraciou, ktorý trval zhruba rok. No a keď sa nám toto všetko podarilo, tak vzniklo vlastne občianske združenie, ktoré je možné kontaktovať. Máme na Facebooku svoju stránku, kde nám môžete kedykoľvek napísať nejakú otázku, radi vám odpovieme, po prípade, ak sa chcete niečo opýtať, alebo sa zapísať do kurzu prvej pomoci. Ale aj to robíte, hej, kurzy vyslovene. Alebo sa zapojiť do tohto programu Puls s deťom, ktoré robíme na základných alebo na materských školách. Radi privítame každú vašu informáciu, každú vašu otázku, vlastne všetko, čím sme vám mohli pomôcť. Takže aj čiže to nie je napriek tomu, že sa to na prvý pohľad zdá, že je to len teda pre deti, robíte v úvodzovkách aj dospelým školenie, hej? Že ja neviem, autoškoly alebo niečo obdobné? Robíme aj dospelým školenia, vieme zabezpečiť nejaké väčšie akcie, ako sú podnikové, firemné, prípadne nejaké hudobné festivály. Dokážeme, vlastne ako som už povedal, dokážeme robiť kurzy prvej pomoci, ale ešte nám chýba akreditácia. To znamená, že my vám vieme spraviť kurz prvej pomoci, naučiť vás všetko, čo od vás niekto bude vyžadovať, alebo všetko, čo sa vám zíde do budúcnosti, do všedného života. Len vám zatiaľ nevieme dať k tomu papier s pečiatkou, že ste prešli týmto kurzom prvej pomoci. Čiže ešte jeden papier si budete robiť. Ešte jeden papier si budeme musieť dokončiť, aby sme dostali akreditáciu a vlastne budeme ako kvázi plnohodnotní. S tým, že budeme vedieť poskytovať už aj papier o tom, že sme vás preškolili, že sme vás niečo naučili, niečo sme vás od vás chceli, nejaké testy. Zatiaľ toto všetko vieme spraviť bez toho, aby sme vám dali papier. Čiže keď prejdete našim kurzom, našimi školeniami, viete byť 100% si istý, že keď sa niečo stane, nejaká situácia, kde bude potrebovať niekto prvú pomoc, viete ju adekvátne poskytnúť. No predpokladám, že takéto veci a takéto služby asi zadarmo robiť nebudete. Tento projekt Puls deťom sa snažíme robiť vo svojom voľnom čase na svoje vlastné náklady. Jediný taký poplatok, symbolicky 1 euro na vlastne hlavu dieťaťa, alebo ako by som to povedal. A inak si neúčtujeme za v tomto projekte nič. No a teda, ale tým pádom mi vychádza, že inde áno, teda ja neviem, autoškoly a iné školenia, firemné. Čo sa týka autoškôl alebo zabezpečovaní nejakých podujatí alebo škol, kurzov prvej pomoci, no tam samozrejme si už to je nejaký poplatok, pretože prevádzame naše skúsenosti, naše vedomosti niekomu, kto má o to záujem sa to naučiť. No a samozrejme stojí vás to aj čas, aj peniaze, financie, materiál a podobné záležitosti. Dobre, tak asi nejaký ten mesiac už fungujete v tomto občianskom združení PULS. PULS je to, čo si myslím? PULS je to presne aj to, čo si myslíte, PULS, ale má to aj skrytý význam. A to je profesionáli učia laikov zachraňovať, takže je to taký skrytý význam presne v tomto slove. Sú to dva významy, hej, v tomto zmysle. Dobre, tak s čím a kde všade ste už teda boli a pôsobili, ale ja viem, teda robíte roky na záchranke, ale teraz myslím v tomto občianskom združení, čo už máte za sebou. Tak naše občianske združenie, vravíme, funguje zhruba 2 roky, ale tá byrokracia a podobne, to bolo vyše roka, vlastne začali sme niekedy minulý rok cez leto nejako fungovať. Také prvé podujatia, ktoré sme riešili, naše občianske združenie zabezpečuje aj kultúrne podujatia, festivály alebo nejaké firemné akcie a podobne. V našom meste sa konali, mám pocit, Gypsy Chávez a podobne. Zabezpečovali sme toto kultúrne podujatie,
vlastne každé kultúrne podujatie, kde je nejaký väčší počet ľudí, musí mať nejakú záchrannú zdravotnú službu, ktoré toto podujatie zastrešuje. Mm-hmm. Takže je to zo zákona dané a my dokážeme poskytovať takéto služby. Takže boli sme na tomto podujatí, čo sa týka, ešte sme boli na jednom nareviskom podzánči, na jednom mm-hmm. festivale. A ako diváci práve vidia, tak v škôlkach, v školách. Jasné, to sú ďalšie veci, ktoré robíme. Takže robíme takéto edukačné školenia, no neviem, či sa to dá pre deti povedať školenie. Robíme takéto edukačné školenia pre deti, ale aj dospelých. Len nedávno sme robili jedno, myslím si, že veľmi významné také školenie. Bolo to v spolupráci so Stefany, to tiež nezisková organizácia tu v Žarnovici, uh-huh. kde sme učili mamičky poskytovať prvú pomoc hlavne pri tých najmenších. Prišli tam mamičky, prvorodičky, aj mamičky, ktoré ešte nemajú deti, aby sa naučili základné informácie. A myslím si, že boli veľmi spokojné a aj budúci mesiac máme presne takéto isté školenie, lebo sa im to veľmi páčilo a mamičky majú to veľký záujem, takže aj takýmto smerom sa bude repete. Mhm. Dobre, no tak teraz máte v podstate možnosť pár tisícom ľudí ich teda osloviť a edukovať v tomto zmysle. Tak čo najčastejšie robia takíto laickí záchranári zle? Teraz hovoríme všeobecne o nejakom teda prístupe Jasne. K nejakému v úvodzovkách pacientovi. Ja by som konkrétne nepovedal, čo robia zle. Ja by som chcel poprosiť všetkých, že ako aj povedal taký najznámejší doktor, čo sa týka na Slovensku, čo je všade, pán William Dobiaš, aj zle poskytnutá prvá pomoc je lepšia ako žiadna. A žijeme teraz v takom svete, kde každý sa od všetkého dištancuje a nechce mať s ničím nič spoločné. Ja by som chcel všetkých poprosiť, že záchranka nepríde do minúty. Zhruba ten výjazdový čas záchranky, kým príde nejakých 90 minút a ľudský mozog odumiera po 5 minútach. Čiže v prípade, že človek bezvedomia nedýcha, tak jediný, kto môže poskytnúť tú prvú pomoc, sú laici, ktorí sú na tom mieste. A bohužiaľ, s čím sa my stretávame, je to veľmi smutné, nejakých 80% ľudí, fakt, že 80% ľudí neposkytuje ani len tú základnú prvú pomoc, ale len sa pozerajú na tú osobu, ktorá je vlastne, bohužiaľ, už dá sa povedať, po 10 minútach mŕtva, pretože my môžeme sa aj rozkrájať, my môžeme spraviť čokoľvek, ale ľudský mozog odumrie po 5 minútach, čiže pokiaľ nie je poskytnutá prvá pomoc, tak je to no celé. No a čo teda vy ako záchranári považujete za základné poskytnutie prvej pomoci? No som na ulici a neviem zhola nič, tak čo mám robiť? Takže základné, treba vedieť číslo záchrannej zdravotnej služby, treba vedieť, kde treba zavolať a hlavne, kedy treba volať tú záchranku, lebo veľa výjazdov je neopodstatnených a ľudia volajú aj vtedy, keď netreba. Ja tako nevrajím, že je to zlé, ale v prípade, že by vedeli poskytnúť tú laickú prvú pomoc, tak by vedeli, že aha, toto není stav, život ohrozujúci a v tejto chvíli nemusím volať tú záchranku. Poviem príklad nejaký, kde chodíme na výjazdy, je, poviem príklad, piatok, prídeme, že pani, že odkedy vám je zlé alebo podobne. A viete čo, ja už mám bolesti chrbta už 12 rokov a ja som sa to rozhodla riešiť dnes. A zavola ráno o 4. Takže sú to také veci, kedy... No len zase ja sa vrátim k tomu. Ja ako laik nájdem na ulici nejakého treba z pána ležať, ktorý nevyzerá dosť vábne. No potrebuje tú pomoc, je len opitý a mám ho tam nechať, je krásna jarná letná noc, tak nech sa prespí. Práve to chceme vysvetliť a naučiť ľudí, aj laikov a všetkých, že netreba byť taký povrchný, treba sa vlastne toho človeka spýtať, či sa cíti dobre, lebo práve on nemusí byť ani opitý, ani z ničoho nič mu mohlo prísť zle a práve tak sa môže prejavovať začínajúci infarkt, môže mať sťažené dýchanie alebo bolesti na hrudi, čo sú dve úplne najvážnejšie veci, ktoré nikdy netreba podceňovať, pretože to sú prvé príznaky takého závažného stavu, ktorý treba ich hneď riešiť. Čiže treba sa toho človeka spýtať, treba zavolať, keď neviem, zavolám na záchranku zdravotnej služby a spýtam sa, aj toho pána sa opýtam, že čo sa deje, či sa mu to už niekedy stalo, či už takýto stav niekedy mal, či užíva nejaké lieky a podobne. A podľa toho vlastne posúdím, či je to adekvátne alebo nie. Lebo ten pán môže byť naozaj iba opitý. Ale veľa ľudí sa ani nespýta, iba ide okolo a zavolá napríklad záchranku. Ale to, že by sa o niečo opýtal, že je vám niečo, aj to sa napríklad taký príklad poviem, že veľakrát sa stáva, že
zavolanie, kto my prídeme tam, potrasieme, prvá, čo je, ja som si tu iba zdriemol, a vrejme, vám zavolali záchranku. A potom, no a my sme iba z diaľky videli, že tam niekto leží. Mm-hmm. A on proste pod stromom oddychoval, pekné leto, slnko svietilo, nič nebolo ani opäť, len si zdriemol proste, nič sa nedieje. Takže myslím si, že ten prístup ľudí mal byť taký, že starať sa aj o tých druhých, nielen sám o seba. Toto je ten základ, ktoré vy, profesionáli, považujete za to najzákladnejšie. Áno, hej, teda opýtať sa a aspoň zavolať. Hej. No chodíte teda aj po tých školách, škôlkach. Čo tam sa dá také malé deti, ako sa práve teraz diváci pozerajú na vás, čo tam sa dá všetko vysvetliť a naučiť takýchto drobcov? Som veľmi rád za túto otázku, pretože myslím si, že každý jeden človek by mal ovládať základnú laickú prvú pomoc. A do dnešného dňa žijeme v 21. storočí, proste v základných školách sa nevyučuje prvá pomoc. Deti, a nielen že deti, dospelí nevedia poskytnúť prvú pomoc. A nám ide o to, aspoň v našom malom meste, a myslím si, že postupne aj ďalej, docieliť to, aby sa tieto deti postupne učili a vzdelávali v poskytovaní prvej pomoci. A to, čo my deti naučíme teraz, postupne každý od mladá sa naučí a proste keď budú mať 20-30 rokov, tak to budú brať ako samozrejmosť a určite to v živote využijú. Je to vec, ktorá slúži na celý život. Proste základné kroky, ktoré sú úplne jednoduché a dokážu zachrániť ľudský život. Bohužiaľ, ľudia ich neovládajú a to chceme my zmeniť. To chceme my spraviť, aby každý jeden ovládal tú základnú prvú pomoc, lebo obyčajne zaklonenie hlavy dokáže zachrániť ľudský život. Uh-huh. A vidíte na tých deťoch, že to teda aj pochopili, že to teda by aj zvládli, keby prišlo k tej situácii, alebo je to stále také detské, alebo teda mnohokrát to na vás vyvolalo doslova úsmev, nejaké tie reakcie alebo odpovede? Práve že deti sú veľmi odlišné od dospelých ľudí, pretože deti nevedia niekedy zvážiť, či je to veľmi závažné alebo neni. A keď aj niečo je veľmi závažné, to dieťa si to nemusí uvedomovať a ono práve, že zachová tú chladnú hlavu a vtedy pochopí, že toto sme robili, toto nás učili a ja si teraz pamätám, že mám vytočiť 1, 1, 2. Takže to dieťa ešte nerozmýšľa takým dospeláckym rozumom a práve, že v tomto sú deti úplne úžasné, že oni dokážu v tých vážnych situáciách zachovať chladnú hlavu a možno využiť ešte, tieto. Ešte lepšie ako dospelí. Áno, niekedy to je určite tak. Ja poviem jeden príklad ešte. To bolo tu v Žarnovici tiež. Chlapec narazil na bicykli do garáže, zlomil si, mal tam vážnu zlomeninu ruky. Dospelí ľudia chodili okolo, nespravili nič. Keď sme tam prišli, neviem, za 3-4 minúty sme tam boli. Ale dospelí chodili okolo, pozerali sa a bolo tam naozaj veľa dospelých. Pri tom chlapcovi bol 9-ročný chalan, ktorý zavolal záchrannú zdravotnú službu. Povedal presne, kde sa stalo, čo sa stalo, ako sa stalo. Tento chlapec mal ruku obviazanú, spevnenú a zavolal aj príbuzných. Takže ten chalanisko spravil proste úplne všetko, čo mal 9 rokov, čo tí dospelí, čo tam boli okolo, nespravili vlastne úplne nič. Mm-hmm. Takže klobúk dolu. A toto chceme docieliť, aby tie deti sa od malička vychovávali v tomto duchu, aby sa nebáli. Čiže to zároveň bolo aj také pre vás také zadozučinenie, že má význam pracovať s deťmi a mládežou. A možno aj naopak výčitka práve všeobecne teraz dospelým, ktorí sa... Dobre, páni, tak nech sa vám darí a nech teda školíte a nech máme v uliciach a v škôlkach a školách čím ďalej takto odborne zdatné deti a samozrejme aj dospelých. Ďakujem za rozhovor. Aj my ďakujem pekne.